Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti začiatočník a začínam novú kapitolu menom For In. For In to je cyklus, ktorý nám slúži na prechádzanie vlastnosťami, vypočítateľnými vlastnosťami objektu. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako prechádzať reťazcom. Máme nejaký reťazec a máme vrátiť jeho indexy, jeho písmen. A všimnite si, že tie indexy sú ako reťazce. Začína sa to od 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, pri prázdnom reťazci prázdne pole. Takže budeme mať vstup nejaký reťazec a na úvod si zvolíme nejaké pole. To pole bude prázdne na úvod a teraz použijeme cyklus for in. Dáme si premennú index. V tom poli a každý ten index vložíme do toho prázdneho pola a použijeme metódu push. Tá metóda push nám vráti alebo vloží to, čo chceme na koniec pola. No a nakoniec to vrátime. Takže return pole. Vyskúšame si, či to funguje. Reťazec je definovaný, ale nikdy nepoužívaný. Takže nebudeme prechádzať tým polom, to pole je prázdne. Samozrejme budeme prechádzať tým reťazcom. Vyskúšame, či to bude teraz funguje, potom si ešte opravíme chyby elegancie. Dobre, všetko je v poriadku. A tu sa očakával jeden tabulátor. Tu sa tiež očakával jeden tabulátor. Toto musíme posunúť o jedno. Jeden tabulátor. Takto by tu malo byť aj v súlade s eleganciou a dúfam, že aj napriek tej chybe, ktoré som sa dopustil, prechádzame reťazcom, nie polom, pole je prázdne. Ste pochopili, o čo tu ide, ako funguje cyklus for in. Majte sa.